cesta začína. Rozhodol som sa, že idem cez pol sveta na svoju najobľúbenejšiu polievku. A zoberiem vás so sebou. Takže toto začína a poďte so mnou. Na cestách som už druhý deň. Z Brna som vyrazil 9.1. A zastavil som sa vo Viedni u mami. Takže tá ma včera zobrala, či dneska ma zobrala na letisko, dneska je už 10.1. A teraz som vo Viedni na letisku. Som tu vo Vienna Lounge, kde sa zadarmo dostaneš, keď máš Mastercard. Samozrejme, čo robím? Jem. Najsuchšie vajíčka na svete. Ale, čo to zachráni? Môj najobľúbenejší kečup. Ináč to je super využitie to lounge, lebo človek minie plno peňazí na letisku, takto sa sem dostane zadara. Je tu úplne všetko, teplé jedlo, studené jedlo, káva, sladké. A môžeš tu chillovať. Pristál som v Taipei, mali sme meškanie, takže sa dosť ponáhľam, lebo mám pár minút a pol hodinu na to, aby som sa dostal do druhého lietadla, takže idem na to. Takže omyl, mám ešte chvíľu čas, tak som si rýchlo kúpil na Tajvane nejaké jedlo, lebo bez toho by som nemohol odísť. Mám OG bubble tea, potom niečo pineapple. Ešte som si objednal beef noodlesu a na to ešte čakám. Ešte mám hodinu čas, tak to dám takto. Bomba, nie je sladký. Toto ešte nebude tá polievka, na ktorú ideme cez pol sveta. Som tu, som unavený ako kôň a idem sa pozrieť, či majú Pocari Sweat. No čo, majú to tu niekde? Ha? Už to vidím. Yes, toto aj sa na to teším. Pocari Sweat. Silakan tempel kartu uang. Trvalo to asi 30 hodín, vôbec nie som vyspatý, ale konečne som tu. Toto je moje najobľúbenejšie ramenové miesto na celom svete. Sem sa vždy teším, keď sa vrátim na Bali a chodím sem skoro každý deň aspoň raz. Vôbec neviem, čo v tom je, čo do toho dávajú. Je to strašne jednoduchý ramen, ale má vynikajúce slíže a má vynikajúci vývar. Samozrejme, že som sa sem tak tešil, že som si zabudol aj stojan na kameru a zabudol som si aj mikrofón, takže vôbec neviem, či ma je počuť, ale hádam hej. Ale je mi to úplne jedno, lebo keď to bude treba natočiť na novo, tak to prídem zajtra natočiť, alebo pozajtra, alebo popozajtra, alebo popozajtra.
Dostanete tu k tomu úplne ľadový jasmínový čaj. Vôbec nesladený, je úžasný. A tak sa už neviem dočkať. Plastové brčko, to nikomu nevadí, evidentne. Thank you. Práve tu pristáli gyózy, no pozrite na ne. Pozrite, aké sú opečené. Cesto je úplne tenučké. Dáme si omáčku. Chutnám gyóz. Normálne to voní ako granadír, jak je opečená tá cestovina. Dokonale. Cesto je úplne tenké. Thank you. Thank you. Práve pristal tento poklad. Normálne sa mi niekedy také spravilo, že som si vedel zavrieť oči. Úplne som si spomenul na tú vôňu a na tú chuť presne tohto jedla cez rok. Ešte si dám gyózu predtým. Dokonale. Fakt. Tenušké cesto, dochrumkavo upečené, šťavnatá náplň, plná chutí, není masná. Ja som si dal teda kuracie. Väčšinou sa snažím tuto v teple jesť kuracie alebo nie jesť mäso. Voní to po zázvore, jarnej cibulke. Omáčka je sojovka s octom. Akurát namiešaná. Ten vývar je úplne taký priesvitný vývarový, vôbec nie je taký ramenový, mastný, ale zároveň má tak plnú chuť, že keď si to dáte do úst, tak keby sa vám celé ústa obalili úplne najlepšou kuracou chuťou. Keď z toho vyťahujem tie cestoviny, tak úplne cítim, jak keby tam bola najväčšia esencia kuracieho mäsa, keby tam boli upečené kuracie kože. Je to tak strašne jednoduché a pritom dokonalé. Ja si tam nedávam dokonca ani vajco. Ja viem, všetci budete hejtovať, že ramen bez vajca není, ale toto je pre mňa dokonalý ramen. Ešte tam je takýto spálený. Sakra. Ešte tam je takýto spálený por. A je to ako vegeta, keby v tom bol bez silná chuť. Po jedle, keď si hladný, tak tu majú mašinu na cukrovú vatu. Spravíme si jednu, že? Overheat. Super. Stroj je už asi 5 minút a stále sa nič nedieje. Tak dúfam, že to pôjde. Asi za 10 minút sa to rozjelo. Halus je ináč, že to majú
z hnedého cukru. Dobrá. Toto som chcel vždycky povedať. Nezabudni dať like a odber.